Mala si pravdu. Celý ten čas to hrali na city. Čo iné sa dalo čakať? Tlačil mi do hlavy nejaké báchorky o tom, aká je rodina dôležitá. A najvtipnejšie z toho celého bolo, keď mi začal rozprávať o najsilnejšom pute. O materinskom? Presne tak. Hlavne, že namiesto seba poslala svojho milenca. Je mi to ľúto. A vieš, čo máš tvoje najviac? Že aj mne. Bolo by divné, keby ťa to nechalo chladným. Naozaj. Robo, posledný, kto by mal mať výčitky, si ty. Ale cítim sa ako slaboch. Keď sa zjavil otec, tak jediné, po čom som túžil, bolo trocha pozornosti. A teraz to nie je iné. A nie je absurdné, že sa musím u vlastnej matky dožadovať aspoň trocha citu? Dôležité je, že si im na tie klamstvá neskočil. Aj keď to veľmi bolí. Vieš, čo je na tomto najlepšie? Čo také? Že ma už vôbec nepotrebuješ. No. Presne tým by som si nebol až taký istý. Tak snáď si neodišiel z firmy. Zasneš, ja ťa zabalím, čo skrýva, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.